Cesta do Budkoviec v správe Košického samosprávneho kraja bola neodhrnutá a neposypaná. Aj v tomto regióne nastal čas konať. Budkovce sú slovenskou obcou, ktorej žije viac ako 1500 občanov. V regióne sa už od 6. storočia po Kristovi usadzovali Slovania. Okrem Petra Stašáka Budkovčanov prišiel pozdraviť aj občiansky kandidát na prezidenta Slovenskej republiky Jozef Behil. Kandidáta na prezidenta privítal dlhoročný starosta obce magister Marián Uhrina. Jozef Behil vo svojom príhovore poukázal na mnohé neriešené problémy so zamestnanosťou v regióne. Tak ako v 30. rokoch minulého storočia, v Budkovciach opäť dochádza k veľkému sťahovaniu za prácou, najmä do zahraničia. Družstvá na okolí už neexistujú a výlučne poľnohospodársky región zýva prázdnotou. Je najvyšší čas v regióne zastaviť úpadok a naštartovať nový začiatok, povedal kandidát na prezidenta Jozef Behil. Národ môj, ty so mnou pieseň spievaj, táto pieseň iba tebe patrí.